Krásne, dobré, krásne a najkrajšie dopoludne vám prajem, priatelia a milí diváci. Nachádzam sa stále na Malte. Druhý vlog. Možno ich bolo viac, ale každopádne toto je druhý deň, ktorý natáčam. A dnes som sa vybral smer juho-juho-juho-východ ostrova, kde vám chcem poukazovať jednu malebnú dedinku s krásnymi výhľadmi. A nebudeme o tom viacej kecať, ideme pozrieť niečo na obed a poberieme sa cestou tam. Celkom komédia, pretože tento Fiatik, čo za mnou vidíte tu, tak tam zaparkoval na vjazde do garáže. A sedel som tam na obede asi 25 minút a 25 minút sa tam asi 4 ľudia rozčulovali o tom, že nevedia vojsť do tej garáže. Volali tam aj políciu a ten typek prišiel, odfotil si auto, zobral sa na motorke a odišiel preč znova. Takže total funny. A v podstate nič nevyriešil. A bola to taká zábavka na asi pol hodinu a stále tam to auto stojí. A najväčšia komédia na tom celom je to, že to auto sa dá bez problémov obísť s malinko zručnosťami šoférskymi, aby človek do tej garáže vošiel. Takže nám z toho robili halo, ľudia sa tam čekovali na to z balkónu, pozrite sa hore, tam ich môžete vidieť. Tam hore, tak je to taká show tam teraz, celkom komédia. Zabudol som rúško do autobusu, takže som sa musel vrátiť. Inak tu bývam, Europa Hotel. A tu za mnou je taký obchodník, kde to predáva také suveníry rôzne a všetko možné, taký sedliak. Chcel som od neho kartu, pretože tu na Malte si viete kúpiť kartu na autobus, ktorá vyzerá takto. Je to v podstate 7-dňová karta, ktorá stojí 21 eur. Vyzerá asi nejako takto. A kúpite si ju vlastne v rôznych takýchto maloobchodných shopoch, pretože mali na to vyhradený jeden stánok. Keď som išiel z letiska taxíkom, tak som sa na to pýtal taxikára a hovoril, že majú na to vyhradený stánok. Ale na stánku bolo zavreté, že kvôli covidu je to vlastne akože trvale uzavreté, že sa to tam nepredáva. A boli vyznačené takéto rôzne malé maloobchodné shopy, kde sa to dá kúpiť. A tento sedliak, ktorý tu má za mnou ten shop, ma odžubal, pretože jeden deň mi povedal, že mám prísť na druhý deň ráno, že ich nemá. A keď som prišiel, tak som sa ho pýtal, že na koľko, tak hovoril, že kľudne, tak na 10 nech prídem. A keď som prišiel na druhý deň o 9:30, tak mi povedal, že on nemá tie karty, že však som mal prísť ráno. No vravím, však ste mi povedali, že mám prísť na 10. A on, že on proste nemá. Vravím, tak okej. Okay. Tak som prešiel ešte dva tieto pointy, kde vlastne mali predávať tie karty. Ani tam ich nepredali a nakoniec až na poslednom, na takom centrálnom, tak tam ich mali. Takže tam som len prišiel, zaplatil 21. Momentálne máte vlastne 7 dní po celom ostrove, celú tú Malta Public Transport, čo je vlastne, čo sú tie autobusy, tak máte vlastne gratis vlastne na... Máte to na účet tejto jednej karty, čiže za 21 eur sa vozíte celý týždeň po celom ostrove, čo je celkom dobrý deal, by som povedal.
práve som zažil celkom dobrú halus. Taký backstage k tomu by som povedal, že včera keď som bol na pláži, tak som sedel som tam, popíjal som tam pivko, pozeral som na more a vychutnával som si tú atmosféru. A prišiel za mnou chalanisko, ktorý bol akože slušne oblečený všetko a prišiel za mnou, že proste nemá euro 50 na autobus, že či by som mu proste nedal. Ja mu hovorím, že jasné, že v pohode. Tak som mu dal a ďakoval mi proste neskutočným spôsobom. A ja hovorím, že v pohode, kámo, že nič sa nedeje, že užívaj. Vôbec sme, neviem, kto to bol, proste nejaký tu na miestny. A ja som momentálne vo Valete. Idem, prestupujem na bus na juhu ostrova. Mám to vlastne s jedným prestupom. A dochádzala mi voda, tak vrajím, zastavím sa tu na takom stánku kúpiť si nejakú vodu, tak som si zobral vodu a zobral som si aj Fantu. A stalo to 2,50, lenže ja som mal najmenšiu stovku, nemal som nič menšie so sebou. A tak podávam tomu chlapíkovi v tom stánku proste stovku, že či mi má vydať, a on že proste, že nemá. A to už sa mi dnes stalo druhýkrát, čiže nepodarilo sa mi ju zatiaľ rozmeniť. A on že proste nemá, ja mu hovorím, že proste nemám inak drobné, ukazujem mu peňaženku, že nemám nič menšie. Že či môžem teda zaplatiť kartou, a on že proste nemá terminál. Čo sa dalo očakávať, aj keď momentálne na týchto ostrovoch tie terminály majú naozaj všade. No a chlapík vedľa mňa, ktorý si kupoval proste pizzu, to zaplatil za mňa. A bez toho, aby proste som ho o to žiadal, alebo niečo, proste zobral peniaze, vytiahol, povedal mu, že okej, že ja to zaplatím, a zaplatil mu to a ukazuje mi, že to zaplatím. Ja hovorím proste, že kámo, že díky, že to si nemusel, že... A on že v pohode, že užívaj, však v podstate pozrite si to na videu sami. What? Thank you very much. Thank you. Thank you. Where are you from? It's fine, enjoy. And where I'm from? It's fine. Thank you. Bye. Thank you, bye. Takže toto je asi aj tá karma, ktorá vždy sa nejakým spôsobom niekedy odrazí, a najlepšie je to vtedy, keď to vôbec nečakáte. Keď robíte veci nezištne, tak tá karma vám to potom vráti naspäť, vtedy, keď to budete najmenej čakať. A je to veľmi príjemné a veľmi to zahraje pri srdci. A neviem, odkiaľ typek bol, nechcel mi povedať, povedal mi, že len, že enjoy, ale týmto ho pozdravujem, možno si raz nájde toto video. Do mestečka, ktorého názov neviem vysloviť, takže vám ho napíšem, pretože je to naozaj veľmi ťažko vysloviteľné. A to, prečo som sa sem vybral dnes, uvidíte za veľmi malú chvíľu a myslím si, že sa vám to bude páčiť, pretože ja to vidím len z diaľky, videl som to na fotkách a bol som z toho naozaj dosť očarený. Nebudem o tom viacej, keď sa poďte sa pozrieť. No samozrejme, mi nedalo, aby som si tu nespravil pár fotiek, pretože je to tu krásne. A tento prístav sa vyznačuje týmito krásnymi farebnými loďkami, ktoré sú tu, ktoré môžete vidieť. Aha, pozrite, že haľaľa tu. A píšu o nich, že sa tu proste nejakým spôsobom v tomto prístave zastavil čas. Veľmi pekné a veľmi som sa sem tešil. A vidím, že sa oplatilo, pretože cesta sem trvala hodinu autobusom, ale ten pohľad na tie lodičky je naozaj krásny. Ešte by ma veľmi potešilo, keby sa mi podarilo nájsť nejakého pána, o ktorých tu písali, že sa ich tu vyskytuje veľmi veľa, ktorí si na pobreží malujú ručne tieto ich lodičky. Tak uvidíme, možno budeme mať šťastie a nejakého objavíme. Live.
tých lodí je tu fakt, že mŕte. A je to úžasný pohľad na tie farebné lodičky rozostavené. Neviem, že či je tam aj nejaká symbolika v tých farbách, alebo či je to proste len tak akože random namalované, ale sú v podobných trikolórach všetky a má to také, má to takú svoju atmosféru, je to veľmi pekné. Určite, keď pôjdete na Maltu, tak sa tu zastavte, je to veľmi pekný pohľad a pekný výhľad. To by bolo pre dnešok asi všetko. Dúfam, že sa vám dnešný vlog páčil. Ja už si idem pozrieť nejaký autobus smer hotel. Mám to ešte hodinku cesty a pozerám ešte možno po ceste niečo na jedenie, na pitie. A vidíme sa asi pri tom zajtrajšom vlogu znova. Tak sa na vás budem tešiť. Nezabudnite zanechať like, odber, komentovať, čo sa vám páčilo. A nezabudnite ma sledovať na mojich sociálnych sieťach na Instagrame Michal Heitmann, dávam vám to sem dole do popisu. Díky, ahojte, majte sa, majte pekný deň, pekný večer, krásny a úspešný týždeň alebo víkend. Čaute.